A na záver, veselá správa. Nemecko schválilo čiastočnú legalizáciu marihuany na rekreačné účely. Povolených bude 25 gramov na osobu a v jednej domácnosti bude možné mať najviac 3 rastliny a 50 gramov konope. Tento krok už stihol vydesiť Rakúšanov, ktorí kvôli tomu posilnia kontroly na hraniciach s Nemeckom. Iný problém však hlásia nemecké poisťovne v súvislosti s vedením motorového vozidla. Žiadajú stanoviť limit THC, ktorý nebude kriminalizovať vodičov príležitostne fajčiacich trávu, ktorí sú ešte schopní šoférovať. No. To je celkom dobrá. To je... Začali sme alkoholom, končíme trávou. Končíme drogami, ale i toto má jeden háčik, podľa mňa, že, no, že mne je ľúto už dopredu policajtov v Nemecku, lebo to není ľahká vec rozpoznať, lebo viete, pri alkohole zastaví niekto, jednak, že už takto ide, že už vidíte, že niečo není v poriadku a zasáhnete okienko a hneď viete, že ten človek pí, lebo keď vám povie, že prepáčte, jeden kolega vás sa prečo tak na mňa pozera, hej, tak povie, prepáčte, ja som tu sám, neviem, že... A už viete, že toto. Rovnako napríklad tí, čo sú na hubách, čo sú na hubách, myslím, nie hubári, ale čo, áno. Tak tiež to vidíte, to spoznáte hneď, oni vedia brutálne napodobniť tie kung fu, to len keď ste ich niekedy videli, tie ťahy, že keď ich zastaví policia, ale začne sa to... Ale čo s týmito nešťastníkmi? To, no, je, to sa nedá odhaliť. Zastavíte dvere, že policia povie, dobrý deň, pán vodič, a on že, dobrý deň. A to policajta vykuľají, takýto prístup. Viete, prečo sme vás zastavili? Neviem, povedzte mi. Viete, že to musí byť strašné. Taký veselý, no, spokojný. Aj, taký veselý. No viete, my vám poznám, vy máte podozrenie. A teraz... Tá skúška, tak to bude jedna veľká zábava, že no, vedeli by ste nám prejsť po tejto čiare? Poďme na to, hej. Čiže ja si myslím, že podľa mňa oni sa budú bať jak čert kríža, tí policajti, že nech pijú, nech nefajčia tú majú. Už s tebou budú mať ľahkú prácu, lebo keď budeš takto rozprávať, budú ľudia. A mne sa páčia ľudia, ktorí idú do zahraničia, tu si doma nič nevyskúšajú, ale idú do zahraničia, aby tam vyskúšali, skúsili, čo to s nimi spraví. Tak keď sme boli v Amsterdame, tak boli dvaja, ktorí nemali žiadnu skúsenosť, tak si dali ten koláčik. Mm-hmm. A u prvého sa to prejavovalo celku príjemne, pretože ako vyzeral ako Tomáš. Išli sme okolo tej štvrte červených lamp a on stál pred tými výkladmi a sa usmieval. A pracovníčky sa na ňo tiež tak ako s úsmevom pozerali a chceli sa ho spýtať, či je na drogách, tak som povedal, are you high? On, hi. Ale druhá pani, ktorá zjedla ten koláčik, nechcela nastúpiť do metra, že to metro určite vybuchne. Tak mali sme obrovskú robotu dostať ju do metra a keď bola v metre, nechcela vystúpiť, že vonku sú teroristi a všetkých nás postrieľajú. A kričala našťastie v slovenčine také strašné veci, že keby ich kričala v angličtine alebo v holandštine, tak dodnes majú v Amsterdame výnimočný stav. Ja viem, u nás trávu užívajú tí, ktorí majú nízky plat a chodia sa na lúku pásť. To je úplne jasné. Ale v Nemecku, keď sú takí benevolentní, tam určite aj alkohol tolerujú trochu, teda za tým volantom. U nás nie. U nás si môže šofér vypiť jedine doma. A jeden taký šofér si doma vypil, popíjal, pozeral televíziu. A teda keď mu to manželka dovolí, alebo keď manželka nezávidí, jasne, tak pozeral televíziu, popíjal, prišla manželka a pýtala sa, čo to piješ? On povedal, suché šampanské. Hej, odsýbaj mne trochu. Ja si hovorím, že konečne sa už tí Nemci zobudili, lebo u nás na Slovensku, a to si mnoho ľudí neuvedomuje, je to už stáročná, dlhá tradícia,
konkrétne marihuana. Tak? Ja som si zobral jednu pesničku, ktorá je asi z 18. 19. storočia. Sústrete sa na to, čo sa tam spieva. Močila konope močila, žaba jej do čižmy skočila. Už znamená, že už tá dotyčná, čo močila to konope, už bola trošku pod vplyvom. Ako tá žaba skočí do čižmy, nie? To už mala takú predstavu. A ďalej hovorí, vyskoč žaba, žabulienka, vyskoč von. Ona začne rozprávať so žabou. Je všeobecne známe, že žaba je kvak, alebo krr. Nerozumie tá žaba. Ale jej to stále nedošlo. Tejto, čo močila to konope. A pokračuje ďalej, lebo ťa dám vyšikovať žandárom. Ona normálne zavolá 158. Zavolá políciu a povie, prosím vás, vyvečte túto žabu niekam, však ju zavedú do blázinca. Ona už bola tak nadrogovaná, táto, čo močila tie konope, a napokon v moči sa vraj objavuje aj z dostatky nejakej drogy. Ale hlavne ja potom to chcem tebe, Milan, dohovoriť. Vieš, že u nás sa nesmie fajčo. Počúvajte, ja som sa pri tejto téme nahlas doma tak zasmiala, keď som si to prečítala, lebo som si predstavovala, že keby to u nás bolo, hej, povolené, že by mohli tak zľahka zhúleného blahu, alebo vieš, týchto, alebo huliaka, tomu to aj k menu sedí, nie? A ten by mohol húliť, koľko by chcel, nie? A oni nie sú. Tak to som chcela povedať, že vyzerajú, ako keby všetci húlili už dávno. No, ale nebudem to rozoberať. Chcem sa s vami, milí diváci, dnes rozlúčiť. To je z našej strany všetko. Ďakujeme vám za pozornosť, aj vám, milí diváci, a tešíme sa na stretnutie s vami opäť o týždeň. Majte sa dobre. Thank you.